Tak zdravím, tu Erik. V dnešnom videu si niečo povieme o francúzskych autách, konkrétne Citroën C5. Pred viacerými rokmi sme hľadali nejaké vozidlo s komfortným podvozkom, tak sme sa rozhodli, že vyskúšame C5 X7. No a bolo to komfortné. Boli možno trošku obavy, že čo to bude, či sa to nebude sypať, ten podvozok, elektronika a tieto veci. Ale postupom času a pribúdaním kilometrov môžeme potvrdiť, že sú to trvácne autá. No ale človek by povedal, že to je možno náhoda, však jeden kus sa môže vydariť, ostatné sa nemusia, tak postupne pribudol ďalší, potom zase ďalší a nakoniec aj syn si jeden zobral a sú z toho 4 kusy. Prvý z nich bol tento čierny. Tento už nabehal dosť kilometrov, už má skoro 340 000, ale na tomto aute bol menený len spotrebák, brzdy, oleje, rozvody a hydraulické gule som menil pred pár tisíc kilometrami, lebo tie do 200 000 píše výrobca, no tie o 100 000 prekročili svoju životnosť ešte a stále ešte prúžilo to auto dobre. Ale už som do toho investoval tie peniaze a prúženie sa zlepšilo ešte. Potom pribudol tento Tourer kombík. Toto je iná z posledných kusov výroby. To je koniec roka 2017. Už potom ukončovali výrobu týchto vozov. Tak sme zobrali tento. Potom táto C5, túto, tá ešte na zimných kolách. Tu treba prehodiť kolesá na nej. To je exkluzívka. Takisto ako aj ten Tourer a tá biela na kraji. Výnimkou tejto čiernej, tá nemá výbavu exkluzív. No a nakoniec pribudla táto 2.2 HDIčko. To je synova. Ten ju jazdí. A to je zatiaľ posledná rodiny hydropneumatických Citroenov. Tak a niečo k tej kazivosti. Postupom času som zistil, že najväčšími nepriateľmi tých aut sú šlendiársky majitelia, čo zanedbávajú servis a babrácké servisy. Lebo ja na týchto konkrétnych, napríklad servis, olejový servis, robím po 10 000 km, predpis majú po 30 000, ale vždycky sa dáva nový olej do toho, po 10 000 do motora Total, filtre Purflux a tak, není s nimi problém. Prečo servisy? Napríklad na tejto čiernej som dal vymeniť do jedného nemenovaného servisu rozvodový remeň, komplet rozvody. No, dopadlo to tak, že asi po 100 kilometroch začal motor vydávať také buchotavé, škripotavé zvuky. Tak som zistil, že remenica na kľukovom riadeli je povolená. Nebola riadne utiahnutá a skoro ten kajlík, to pero na kľukovej riadeli už bol na poli odstrihnutý. Čiže by bolo pretočilo rozvody a motor by bol skončil. Zistil som, že závit v kľukovom riadeli nebol dostatočne vyčistený od toho lepidla, tým pádom nedošlo k dutiahnutiu tej remenice. A som to vyreklamoval, tak to spravili potom. Na tejto tu napríklad predošlý majiteľ dal vymeniť nové brzdy. Vymenili brzdy, zabudli zatlačiť lanka ručnej brzdy. Toto má všetky tieto majú elektronickú ručnú brzdu. No a pri následnom automatickom vypnutí, teda zabrzdený pri vypnutí vozidla, došlo k zničeniu mechanizmu toho systému
Takže ináč nový stojí cez 1000 eur. Tak som to zohnal z Poľska za dobrý peniaz. Ale musel som vymeniť kotúče všetky znovu, platničky, pretože vibrovanie hádzavosť brzd to bola enormná. Teraz aj som robil video okolo toho, hádzavosť brzd takmer nulová, necíti nič, žiadne vibrovanie, brzdí to krásne. Takže majitelia, čo zanedbávajú servis a servisy, čo chcú rýchlo zarobiť a práca chvatná je voľa čoho platná. A ako podrž Honzo Komín jajdu pro peníze. Toľko okolo servisov a okolo porúch. Tak som si posáňal diagnostiku k týmto autám, prípravky na výmenu rozvodov, k brzdám a všetky tie veci a servisujem to doma sám. A teraz si niečo môžeme povedať konkrétne okolo týchto vozov. Tieto dva, čierna a bežová, hnedá alebo ako chcete, majú motor 2.0 HDI, 16 ventilový, 120 kW, čiže 165 koní. Obidve sú s manuálnou prevodovkou. Sú to veľmi úsporné motory a zdá sa, že aj spoľahlivé. No, po tých kilometroch žiadny, ale nula problémov je s tým. Na tomto som menil raz menič tlaku. To je taká malá vecička tu. To ovláda, myslím, že turbo alebo Eger ventil. Fungoval bezchybne, len vydával na voľnobeh taký bzučavý zvuk. Stálo to pár eur. Ale inak nebolo treba nič s nimi robiť. Ako som spomínal, sú to manuály 6-stupňové a tým pádom aj veľmi nízka spotreba. Na dlhú cestu to aj pod 5 litrov klesá, a čo je pri takmer dvojtonovom aute okolo 1800 kg to má pohotovostnú hmotnosť prázdneho auta bez záťaže, tak to je slušná spotreba. Potom tu máme, toto je tiež 2 liter, ale ten novší, toto má aj AD Blue už. No toto má 130 kW motor, 131 a 180 koní to má, nejak tak je to. No má to už navyše AD Blue, čiže o jednu starosť je trocha viac tam s tým doplňaným. Ale takisto funguje tento voz bez problémov. Tento krajný tuto. Toto je 2.2 HDIčko, motor 16 ventilový. Tento má 150 kW, čiže 204 koní. Je to aj cítiť. Tieto majú krútiaci moment po 340, ten krajný má 380, 2.0 HDIčko, 180 koní. A tento má krúťák už 450. Automat, je to pravda, že? A to cítiť, keď to zabere. Tieto motory inak montujú aj do Jaguarov a Land Roverov. A sú s nimi zákazníci spokojní, čo som z recenzií čítal. Takže je to väčší brat týchto 2 litrov, táto 2.2. Na nej som mimochodom robil teraz servis, výmenu oleju v hydraulickom podvozku, kde som zdôrazňoval, že sa to kontroluje výška hladiny oleja pri odtlakovanom podvozku, nie pri najnižšej polohe obyčajnej, pretože keď sa vtedy naplní hladina na tú, čo má byť, a potom sa náhodou podvozok odtlakuje, nádobka sa preplní a všetko stečie do toho čerpadla tam dole a zničí ho ten olej. Takže na to pozor. Olej nedolievať od buka do buka. Len pri diagnosticky odtlakovanom podvozku. Všetky majú hydroaktívne pruženie 3+. O to sa starajú tieto sférické gule, ktoré sú naplnené plynom. Myslím, že to je nitrogen z polovice a z polovice hydraulickým olejom. A tu je pritom piesnica napojená ku kolesu a to zabezpečuje komfortné pruženie. Týchto gúl je tu 7 na týchto vozoch. 4 sú kolové a 3 sú stredové. Tie stredové sa dajú vypínať gombíkom. Keď sa vypnú, tak potom nastane športový mód akože, ale to nevyužívam. Však C5 si človek nekupuje na to, aby, čo je dneska síce moderné športové auto, ale
C5 má byť komfortná a nie športová. Inak ona v zákrutách drží príkladne. Človek by nepovedal, že taký komfortný podvozok to môže tak držať v zákrute. No ale to je vďaka tomuto hydrosystému, ktorý si voz reguluje. Tam viacero faktorov sníma. Rýchlosť vozidla, stlačenie plynové pedálu, stlačenie brzdového, natočenie uhla volantu a tak. A podľa toho on pritvrdzuje a tak. Tieto Touriery majú dosť dobré veľké kufre. Je to takmer nekonečný kufor. Keď sa to otvorí, no teraz tento dlhšie nejazdí, tak je v ekonomickom móde. Ono má to elektronické otváranie kufra. Ale keďže stál dlhšie v garáži, tak som to musel manuálne. Keď sa to sklopia tieto sedačky zadné, tak sa tu kľudne vyspia dvaja ľudia, keď si sem hodia nejaký madrac. Je to vyskúšané, dá sa to a s vystretými nohami. Čiže je to dobré. Tu sa dá podvozok spustiť alebo zvýšiť, keď sa nakladá nejaké bremeno. Takže zadok buď stúpne alebo klesne, ako je to výhodnejšie pre toho, ktorého človeka, čo nakladá niečo tam. Potom, čo tu máme? Máme tu komfortné sedačky v týchto vozoch, kde sa dá nastavovať ozaj všetko. Je to vyhrievanie tam, masážna funkcia a hlavne tieto veci, kde sa dá naštelovať nielen bežné veci, ale aj vydutie tohto operadla, zaklonenie tejto vrchnej časti operadla. A teraz je v ekonomickom móde, neviem, či nám to ukáže, ale no, nevadí. Tak ho naštartujeme a ukáže nám to tak. Čiže neviem, či to vidíte, ale táto bedrová časť sa vysúva a zasúva. Potom táto časť sedadla sa dá nastaviť. Čiže ako vravel jeden dovozca týchto teda vozov zo západu, čo používal C5, že ten, čo vymyslel tieto sedačky, by mal dostať doživotnú rentu. Je to fakt. Dá sa v tom 1000 km otočiť bez toho, aby bol človek nejak unavený. Aj to mám odskúšané. Takže zavrieme kufor. Potom vypneme to. Má toto aj cúvaciu kameru a také vecičky. Veľa ľudí vytýkalo tento pevný stred volantu. No ale keď si na to človek zvykne, je to super vec. Lebo všetky tieto čudlíky, knoflíky, čo sú tu, ono je tu dosť. Ale nie je to nič zložité, ako to niektorí vraveli, že to je pregombíkované. Sú to väčšinou duplikáty stade z rádia. A ostáva to všetko na jednom mieste, keď sa aj zatáče niekde do zátačky, tak vždycky to máme tu, vieme kde siahnuť, ostáva to nás. A tiež airbag je vždycky v ideálnej polohe. Náhodou, keby bolo treba, tak strelí tak, ako má. No toto je táto 2.2. Troška je zaujímavosťou tejto 2.2. Tento interiér, no ono je to všetko úplne kožené, koža celá. Dokonca aj prístrojovka, čo nemá každá C5, majú to len niektoré kusy. Ale táto to má, no, je to exkluzívna výbava. Tiež má kožené sedačky s masážou, s vyhrievaním. A ešte k tomu volantu. Ono je to rozdelené dobre, lebo tuto je ovládanie rádia, tuto je ovládanie menu na tejto strane. Ľavo dole je tempomat, prijímanie hovorov.
Takže nič zložitého, keď si na to človek zvykne, tak to funguje. Prevodovky sa montujú do tohto japonskej Aisin. Časom sa potvrdilo, že sú to veľmi spoľahlivé prevodovky, pravda, keď sa nezanedbáva servis, treba tam meniť olej. Najlepšie po 60 000 km, není to celkom lacný olej, ale sa to oplatí, pretože tieto prevodovky ozaj pekne radia. Ukážeme si aj, aký olej tam ide. Tuto, to je originál, čo sa dáva do nich pri výrobe. Takže ten používam aj ja do toho. Tento. No. Tuto mám tiež tento olej zase na ukážku. Toto je zase do pruženia. To je Total LDS. Najlepšie používať tieto originál oleje do toho a nie nejaké náhrady. Pretože potom sa nám to môže vypomstiť. Čo je taká zaujímavosť trochu, to sú napríklad aj okná. Neviem, či to budete vidieť. Takto, keď to nejak zaostríme, alebo ako. Ale má to dvojvrstvové sklá, aj bočné, ktoré sa niekedy používali len napríklad v luxusnejších vozoch ako Mercedes S a tak. Ale toto auto to dostalo. Je to výhodné kvôli hluku, že to zachytáva hluk a zvyšuje to komfort jazdy. Náš po diaľniciach s tým je paráda jazdiť. Ide to ako na nejakom vzduchovom znášadle alebo niečo takého. Sa to len húpe. Takto filtruje nerovnosti. Najlepšie to vidno v noci, povedzme, keď auta idú s pružinami, tak svetelné lúče sa im myhajú. No a na C5 sa to len pekne pohupuje. Tiež zvláštnosťou je to, že pri dosiahnutí 110 km rýchlosti sa automaticky podvozok spúšťa trochu nižšie kvôli aerodynamike, aby sa znížila. Čiže to je tiež taká vychytávka tohto pruženia. Inak majú to DP filtre tieto auta, doplňuje sa tam Eolis po nejakých pár 100 000 km, 100 000, 150, podľa toho, ako sa míňa. Podľa čísla tohto sa to vyhľadáva, org, že aký Eolis sa tam má naliať. Ale robil som okolo toho video už tiež, takže tam sa to dá pozrieť. Všetky majú DP filtre originálne. Na tomto čiernom som už raz dával čistiť. Nie tak veľmi dozadu, pri nejakých 280 000 si vypýta, 290 mala. Keď vypísala, že hrozí zaplnenie filtra cez diagnostiku, auto nehlásilo ešte nič, ale diagnostika už ukazovala. Takže som to demontoval, dal som to nástrojovo vyčistiť a je to dobre. Doplnil som Eolis, pravda. Tak, teraz som to dal zdvihnúť do vyššej polohy auto. Aby sme si niečo povedali aj o podvozku. Nápravy to má silné. Není tam žiadny MacPherson. Neviem, či to budete vidieť, ale má to lichobežníkové rameno. A týchto otočných čapok sa vykonáva otoč kolesa. Trvá si nápravu veľmi. Trošku možno zložitejšie na servis, ale to nie je strašného. Tam je za tým hydraulická piesnica. To je vidno trochu. Ale životnosť majú dobrú. Tieto nápravy. Zadná tá je viac prvková. Musíme si tu ukázať. Tam je tých ramien viacej. Tam vidíme aj hydraulické gule.
Aj Peugeot používa tieto nápravy, niektorí, tie športovejšie verzie, 508 alebo aké sú to. Pustíme to do normálnej polohy teraz, jazdnej. Auto nám už klesá. Tak, vypneme to. Ináč tá prevodovka má to aj športový režim. Tuto ten taktiež nevyužívame. Ono to potom drží motor vo vyšších otáčkach a mal by byť pohotovejší vyštartovať alebo nejak, ale to potom snežný režim to má. Má to radenie potom akože v manuálnom režime. Ten nevyužívame tiež. A keď to je automat, tak prečo by sme mali s pákou tam mixovať? Pravda, že? Má to 2.2 automat. Tu má rezervu kufri, má to dojazdovku, tú úzku len. Tento model. Takisto aj ten Tourer biely má dojazdovú. Tieto túto čierna a to hnedá. Tie majú plnohodnotné rezervy tu na široké. To je ten rozdiel medzi nimi. Tam je to asi kvôli umiestneniu, lebo tam je aj väčší výfuk na tejto 2.2, tak tam by sa nezmestila tá široká rezerva. No to má široký tonič výfuku. A 2 otvory to má z toho. No a zas ten Tourer, ten má nádobu na Eolist, na AD Blučko tam pod podlahou, takže tá zaberá to miesto, tak za to dali úzku rezervu aj do tohto. Ale tak to je. Na ceste som to nepoužil ešte ani raz. Takže čo dodať k tomu? Mrzí nás, že Citroën zatrhol výrobu hydropneumatického podvozku, lebo v tom bol jedinečný. Je to také, čo nemá v tejto triede konkurenciu. Dokonca aj triedy vyššie, čo sú vozov, tak sú veľa razy nekomfortnejšie. No ale čo už, bolo to ich politika, ich rozhodnutie. Takže my, čo sme hydropozitívni, len si ich udržiavať v dobrom stave. A prípadne, ak sa nejaký zachovalý kúsok objaví, tak ešte z tých si vybrať niečo. Lebo toto už nebude. Sú to posledné hydraulické Citroeny. Ešte k tej hydraulike súčiastky sú dostupné, napríklad gule, na tej čiernej hydrogule som menil. Sice originál nedostať, už ich Citroën nedodáva, ale dostať náhrady, napríklad som dal IFHS značku. Není to to, čo originál, kvôli životnosti si myslím, lebo má jednovrstvovú membránu. Tie originál mali 2- či 3-vrstvovú, ale keď vydržia 100 000 km, tieto originál vydržali na tejto, keď som menil, keď mala 300 000 asi. No, tak tá, keď odkrúti 100-150 000, tak aj to je dobre, náhradná hydrogula. Našťastie tie sú ešte stále dostupné, či už Suplex alebo IFHS. Piesnice som tiež videl, ináč netečú a originál piesnice majú všetky. To na ostatných autách tlmiče pri 300 000 už sú rozsypané, tieto stále držia, takže s tým problém není. Hydraulické vedenia trúbky, no nezbadal som, že by nejaký problém bol s nimi, ale sa ťažko sáňajú, ale je jeden chlapík v Čechách a je dostupný na Citroën C5 klub CZ, tak ich vyrába. Takže našťastie aj to sa dá zohnať. Ešte, že existujú takíto ľudia, čo vedia toto vyrobiť a posiela to po celom svete, ten chlapík z Čiech, takže tam sa to dá zohnať aj trubky k tomu, k tej hydraulike na podvozku.
Takže čo dodať na záver? My, čo sme hydropozitívni, sa čím lepšie starať o tieto auta, aby nám to húpalo čím najdlhšie. Akože z karosárskej stránky tieto autá takmer nehrzavejú, sa dá povedať. Majú veľmi, veľmi dobrú ochranu karosérie. Je to tam zo spodu dobre zatmelené a zinok tiež robí svoje. Pokiaľ, pravda, nebola nejak poškodená, že by tam klampiari niečo s tým robili. Takže jedine dobrý servis tomu dať a ono to bude jazdiť, môžem povedať z vlastnej skúsenosti, bez problémov, 100 000 kilometrov. Lebo kadečo sa porozprávalo, ale je to tak, to môžem potvrdiť. A sú tu 4 a nesype sa ani jeden. Tak sa majte a možno pri budúcom videu zase niečo natočíme. Čaute.